ľudia zistia, že som zo Slovenska, často sa ma pýtajú, prečo sa Československo rozdelilo. A tak som urobila toto stručné zhrnutie, ako sa z Československa stalo Česko a Slovensko. Najskôr tá najzákladnejšia informácia. Československo sa oficiálne rozdelilo 1. januára 1993. Ja som mala vtedy 11 rokov a bývala som v Trenčine, čo je mesto na západnom Slovensku, blízko pri hraniciach s Českom. Pamätám si, ako sme sa v škole rozprávali, že Česi budú ľutovať, že sa s nami rozišli, lebo my máme Tatry a oni nemajú. Čo bola samozrejme úplná blbosť. Takže čo bolo príčinou rozdelenia? Príčinou rozdelenia boli samozrejme nezhody medzi Slovákmi a Čechmi. Aj keď sa hovorí, že to boli skôr nezhody medzi politikmi, než medzi obyčajnými ľuďmi. Slovenskí a českí politici na začiatku 90. rokov sa nevedeli na ničom dohodnúť. Napríklad nevedeli sa dohodnúť ani len na tom, ako sa má ich krajina oficiálne volať. A tak si politici povedali, nedá sa nič robiť, rozdelíme sa. To bolo v roku 1992. Na ďalší rok už bolo Československo rozdelené. Otázka je, prečo sa zrazu Slováci a Česi nevedeli na ničom dohodnúť, keď dovtedy spolu existovali bez problémov? V skutočnosti tieto nezhody na začiatku 90. rokov neboli až také náhle, ako by sa mohlo zdať. Stačí sa pozrieť do histórie. Pôvodne Československo vzniklo v roku 1918 ako spoločný štát Čechov a Slovákov. Takže spoločný štát trval iba 75 rokov. A v skutočnosti ešte kratšie, lebo cez druhú svetovú vojnu bolo Československo 6 rokov rozdelené. Ide o to, že spoločný štát Čechov a Slovákov vznikol aj zanikol v priebehu jediného storočia, čiže nebol to až taký dlhodobý projekt. Slováci a Česi, aj keď majú spoločné korene, sa zhruba 1000 rokov vyvíjali viac menej oddelene. Takže keď sa v roku 1918 dali dohromady, nebol to jeden československý národ, ale dva národy. Oficiálne si boli Česi a Slováci v Československu rovní, ale v skutočnosti boli medzi nimi rozdiely. Napríklad, Čechov bolo dvakrát viac ako Slovákov. Česi boli hospodársky rozvinutejší než Slováci. Česi historicky bojovali proti vplyvu Nemcov a Rakúšanov a Slováci zase proti vplyvu Maďarov. Maďarizácia na Slovensku bola silnejšia ako germanizácia v Česku, takže Slováci v porovnaní s Čechmi nemali takú možnosť rozvíjať svoj jazyk a kultúru. To všetko spolu znamenalo, že v spoločnom štáte mali Česi hospodársku aj kultúrnu prevahu. Slováci boli nespokojní, lebo sa im zdalo, že o všetkom rozhodujú Česi a že Slováci ťahajú za kratší koniec. Česi zase boli nespokojní, lebo sa im zdalo, že chudobnejšie Slovensko ich brzdí v rozvoji. Toto všetko môže vyznievať tak, že Česi a Slováci boli stále rozhádaní, ale to nie je pravda. V skutočnosti sme sa mali celkom radi. Dôvod, prečo sme spolu dobre vychádzali, bol ten, že napriek množstvu rozdielov sme mali predsa len aj veľa spoločného. Tie spoločné veci boli hlavne podobný jazyk a podobná slovanská nátura, aj keď to je ťažké zovšeobecňovať. Ale vráťme sa späť k rozdielom, ktoré viedli k rozpadu. Počas komunizmu sa rozdielne názory medzi Čechmi a Slovákmi nemali veľmi možnosť prejaviť.
Zlom prišiel v roku 1989. 17. novembra 1989 sa začala nežná revolúcia, ktorá priniesla pád komunistického režimu v Československu. A začala sa demokracia. Konali sa prvé demokratické voľby a ľudia si zvolili svojich politických reprezentantov. Títo noví politici sa museli dohodnúť, ako bude vyzerať nový demokratický štát. Ale tu sa ukázalo, že Slováci a Česi mali o novom štáte dosť odlišnú predstavu. Slováci a Česi mali rozdielny názor nielen na ekonomické reformy, ale aj na politické usporiadanie krajiny. Veľa Slovákov v tejto dobe chcelo väčšiu autonómiu pre Slovensko. To znamená, že Slováci chceli decentralizáciu právomoci v rámci Československa, čiže Česi by si spravovali Česko a Slováci Slovensko. Česi, ktorým v podstate vyhovovalo dovtedajšie centralizované riadenie z Prahy, boli ochotní prijať decentralizáciu, ale len do určitej miery. A tak politici rokovali dlhé mesiace a k ničomu nedospeli. V roku 1992 sa konali druhé voľby. Víťazi týchto volieb, na Slovensku Vladimír Mečiar a v Česku Václav Klaus, zistili, že nedokážu nájsť kompromis a dohodli sa na rozdelení republiky. Najlepšie na tom je, že politici sa rozhodli nevyhlásiť referendum a nespýtať sa ľudí, či sa chcú rozdeliť alebo nie. Takže doteraz vlastne nevieme, koľko Slovákov a Čechov by bolo v referende hlasovalo za rozdelenie a koľko za spoločný štát. V každom prípade celé rozdelenie prebehlo veľmi mierovo a 1. januára 1993 ľudia oslavovali nový rok a nový štát. Mimochodom, teraz majú Slováci a Česi nadštandardné vzťahy. Neviem, ako sa také nadštandardné vzťahy prejavujú v praxi, ale ak mám hovoriť za seba, ja teraz žijem v zahraničí, takže na Slováka alebo na Čecha tu až tak často nenarazím. Ale keď narazím, tak sa teším z Čecha takisto ako zo Slováka.